Zatím do Ameriky. Ty letíš do Ameriky? Červená, přebité zelená. No. No mňa tá myšlienka tých materských centier fascinovala. Viete, lebo vždy si myslím, že kde vlastne začať s tou výchovou dobrého človeka, nie? Asi je to tak, že čím skôr, tak tým lepšie. No, bych povedal, že pred narodením. Takže to je, ale tak, no dajme tomu teda, že to od toho narodenia do tých 3 rokov, že to sa tak považuje za taký rozhodujúci vek. No a všetci si hovoria, že ako rozhodujúci pre deti. Ale ja si myslím, že to je rozhodujúce pre rodičov. To je dôležité, že vlastne aj rodič začína, alebo najvyšší čas, aby začal uvažovať o tom, že ako to dieťa vychovať, k čomu ho vychovať, ako ho viesť. Tá výchova teda je, tak myslím, v tých prvých rokoch veľmi dôležitá, lebo to vlastne určuje ten smer, že kaďaľ pôjdem v živote, že? A to aj to dieťa, aj mňa ako dospelému, ale zrejme aj tá spolupráca tam sa vytvára. To je asi to najdôležitejšie, aby sme mali dobrú spoluprácu s tým dieťaťom. Chcem sa teraz ešte úplne zmietať. Spomedzi všetkých definícií materských centier je podľa mňa najvystižnejšia tá prapôvodná, ktorá súvisí so vznikom modelu materského centra pred 30 rokmi v Nemecku a ktorá hovorí, že materské centrum je verejná obývačka. Je to jednak priestor, kde môže každý prísť, kto sa stará o malé deti, jednak s deťmi, cítiť sa tam príjemne, ale samozrejme aj s nimi rásť a učiť sa nové veci. Na Slovensku prvé materské centrum vzniklo v roku 1998, v súčasnosti je ich viac ako 100 a z toho v našej sieti 70. Tak, to bolo rýchlo, čo? No, materské centrum mi dalo neuveriteľne veľa. Proste bola to veľmi dôležitá fáza môjho života, ktorá mi umožnila spoznať lepšie samu seba a spoznať aj veľa proste výnimočných ľudí, ktoré mi pomohli v tejto fáze života. A takisto lepšie, myslím si, že rozumieť aj svojim deťom. Lebo ja som vlastne bola outsider, takže prišla som do prostredia, v ktorom som nikoho nepoznala. Pomerne veľa času som trávila sama s deťmi. Jednoducho potrebovala som kontakty, potrebovala som takú podporu, rozptýlenie pre deti aj pre mňa. Takže to materské centrum mi naozaj všetko poskytlo a hovorím, a ponúklo mi príležitosti, ktorých naplnenie ma veľmi posilnilo a v podstate tak predurčilo moju ďalšiu životnú púť. Oni sa vlastne jedna od druhej učia, ale aj sa kritizujú, aj si tam vlastne utvárajú svoj vlastný názor. A to je to úžasné na tom. A okrem toho mnohé mami sa mi sťažovali, že sa často nudia. Viete, že v tej materskej dovolenke. A to je dnes žena má právo byť, ako sa hovorí, že emancipovaná, ale má právo byť teda, mať zaujímavý život. A tak si myslím, že toto je tiež jedna z ciest, kde je ten život taký zaujímavejší a kde sa vzájomne teda obohacujú, áno, potešujú, rozosmejú sa a možno aj povzbudia vzájomne. Akadémie praktického rodičovstva sú výstupom jednej dlhodobej medzinárodnej kampane, ako chceme vychovávať naše deti. A na začiatku by som chcela povedať, že vlastne diskusie v materských centrách, také tie rozhovory medzi rodičmi o sebe samom, ako rodičovi, o dieťati, o výchove, prakticky prebiehajú nepretržite. A vlastne cieľom tejto kampane bolo podchytiť ich cenné skúsenosti a poznatky
ktoré naozaj sú overené praxou, nejak ich zviditeľniť a využiť pre možno ďalšie fungovanie materských centier. Akadémie budú vlastne žiť tým istým životom ako materské centrá doteraz, len možno viac budú zamerané na rodičovské vzdelávanie, na diskusie, na témy, ktoré rodičov prioritne zaujímajú, na to zdieľanie, vzájomnú pomoc a nejaké korekcie svojho prístupu k dieťaťu. Takže vlastne zozbierali sme približne 20 tém, ktoré sa v materských centrách diskutovali s tým, že 7 bolo najdiskutovanejších a tie tvorili základ pre vypracovanie metodiky kurzu aj publikácie. Prvou a najčastejšou a najkontroverznejšou témou boli tresty vo výchove detí, ďalej témy ako odmeňovanie, poslušnosť alebo slobodná vôľa, zvládanie negatívnych emócií rodičov vo výchove, súrodenecké vzťahy. To všetko vlastne boli témy, ktoré boli veľmi žiadané a najčastejšie diskutované. Pokiaľ tam vstupuje odborník a je tam ten odborný vstup, tak by mal byť tiež na tej partnerskej úrovni. Čiže nemalo by to byť nejaké mentorstvo, nejaké učenie toho, že ako to má byť, ale skôr možno, ak sa to dá, tak odobrenie tých rodičovských skúseností alebo ich usmernenie, lebo ťažko sa nám si vieme predstaviť, že rodičia z rôznych sociálnych, pracovných zázemí budú prijímať vzdelávanie typu vysokoškolskej prednášky, kde ich naučíme, ako to v tom vývine toho dieťatka funguje. Takže pokiaľ môžeme zdieľať tie poznatky jazykom, ktorý mi je blízky, situáciami, ktoré sú mi blízke, tak to neformálne vzdelávanie je určite minimálne skvelý štart. Myslím si, že naozaj je to spôsob, akým rodičia aj zároveň deti získavajú naozaj veľmi cenné životné zručnosti, ktoré sa proste nikde nenaučia, len v prostredí tej komunity. Ja stále mám ten pocit, že aj na Slovensku je problém uznať tento typ vzdelávania, tento typ výchovy rodičov a detí, pretože to dieťa naozaj vidí toho svojho rodiča úplne v inej aktívnej úlohe ako doma. Vidí, ako pomáha, ako sa vzdeláva, ako komunikuje, rieši veci verejné. Takže ja si myslím, že naozaj proste ten komunitný život a komunitné učenie je veľmi cenné. Preto som povedala. Alebo ešte nemala? No ale šikovná je za to kočka, ona. Ja už som si myslel, že aj máš 2. Taká šikovná si.